Ja nie som žiadny. Paolo, volajte ma Ajo. Ja som zase Radko. Gate trhám ľahko. Ja som Mojin. Všetkých vás zložím. Ja som Filip. A ja tiež. Nikto nás Volajú ma Párek, ale ja som Marek. Ja som zase Švéd Jakub. Paťka je už zo mňa na dne, že jej stále okuliar kradnem. A ja som zase Adam, nábytok IKEA hľadám. Ja som Majo z dediny, krádne babám legíny. A ja som Samko, môj idol je Nobel a teče mi z nosa. A na záver, ja som Jakub, prichádzam sem k vám varovať vás pred tým, čo za ľubom mám. My sa o nich staráme, nikdy si ich nedáme. Hurá!